Myslíš, že každý môže byť, čím chce byť? Ako každý zistí, čím chce byť? Každý nevie, čím chce byť? Tak máš milión možností. Každý predsa musí mať niečo, čo ho baví. No, tak napríklad ja. Rád skladám nábytok. Ale nie až tak, aby som to robil každý. Keď som bol tínedžer, hral som basket, ale nikdy som to nedotiahol do repre, lebo sa mi úplne nechcel trénovať. A kamo, milujem jazdenie na bajku, ale servis alebo nejaký obchod s bajkami si určite otvárať nebudem, lebo je to na každom rohu totálne saturovaný market a hlavne nebudem robiť to, čo robia všetci. Takže si dostali. Kámo, tebe sa hovorí, keď si sa narodil s talentom. Ako vieš, vyrastal som v striedavke. Jeden víkend, keď som mal 12 asi, som sa musel rozhodnúť, či pôjdem s fotrom na futbal alebo s mamou na bibliotéku. Vtedy mi kúpila môjho prvého Harryho Pottera. Totálne mi z toho odstrelil dekel, prečítal som to za 2 dní. A vtedy som vedel, že chcem byť spisovateľ. A to je to jediné, čo chcem byť. Nie je to tak, že si len lenivý naučiť sa niečo nové. A nie si ty lenivý venovať sa niečomu poriadne. Ja len chcem, aby boli moje rozhodnutia tie najlepšie možné v danom čase a možnosti. Ja sa vždy rozhodnem najlepšie. Kámo, je jasné, že keď veríš v správnosť svojho rozhodnutia, nemáš žiadnu pochybnosť o tom, či je to najlepšie. Ty si ale neuvedomuješ, že okolo teba je celý svet plný možností a na všetko kašľaš. Čo ak by si skúsil niečo nové a zistil by si, že ťa to baví? Čo ak by si, ja neviem, skúsil programovať? Ale by si konečne aj nejaké love a možno by si nemusel byť proste mŕtvý spisovateľ. Nejde o to, či by ma to bavilo. Ja chcem písať a preto, lebo som si to vybral. A nemienim robiť nič iné. Nemám záujem stále hľadať, skúšať niečo nové, to práve každý rok iné. Proste vybral som si písanie, budem to robiť a viem, že som sa rozhodol správne. A uznaj, že nemôžeš postaviť svoj život na viere v jedno jediné rozhodnutie, ktoré si spravil, keď si mal 12. Ale môžem. Si spokojný? Nevyzerám? By si sa neposral. Tak čo? Pizzoška alebo Ázia? Čo ja viem? Si robíš piču.